Tak dámy a páni, vítajte v kolóne. Verím, že si to spoločne užijeme a tieto zážitky nám ostanú do konca nášho života. No dobre, ale teraz už vážne. V dnešnej dobe mobility sa takéto kolóny integrovali do nášho života. Zvykli sme si už tak veľmi, že v nich radšej ostaneme trčať. Namiesto toho, aby sme hľadali riešenia. Ono to možno niekedy aj vyzerá, že to riešenie tu jednoducho nie je. Veď predsa auto naštartuješ a ideš kam ti treba. Za to palivo si zaplatíš a absolútne neriešiš ani cenu. Hlavne v poslednej dobe rad ceny ruskej ropy. A to aj keby mala pre cenu 200 eur na jedno tankovanie. Pravda je ale taká, že tvojim príspevkom do kolóny, hoci aj jedným vozidlom, prispievaš do likvidácie tejto planetky, kde to tento tvor, ktorého voláme Homo sapiens sapiens, likviduje každodenne. A niekedy aj vo viditeľnom množstve. Máš riešenie tých starých progresívnych. Nech sa páči. Možno by si aj ty mohol niekedy porozmýšľať a rozhľadnúť sa po okolí. Po istom krátkom čase zistíš, že autobusová zastávka je viac menej na každom rohu. Teoreticky, keby ťa tvoja lenivosť neťahá furt za volán, buď realisticky, tak v tvojom prípade zasadal do auta, ktoré máš vo dvore a niekedy sa prejdeš po tvojom meste, prídeš na jednu vec. Áno, sú to autobusy a vláčky. Dokonca ich je celkom veľa. Sledujte! Týmto by si mohol začať jazdiť. A je to často oveľa komfortnejšie. A často sa sťažuješ, že si unavený. Popravde sa to je celkom dobre spí. A ja pracujem na tomto mieste tam v prdeli. Treba prestupovať a musím byť všade na čas. Ono tie spoje sú urobené tak, aby si to stihol vždy a krásne. Len si to musíš vedieť pozrieť v appke. Keď sa na to pozrieme ekonomicky, zistíme aj ďalší prírodovedno-chemický fakt. Cestovné lístky sú lacnejšie. Tak najbližšie, keď budeš niekam ísť, venú tomu o pár minút svojho života navyše. Celú si oddychneš, získaš zážitky a hlavne ušetriš peniaze, čo je v dnešnej dobe celkom nevyhnutné. A dnes to je všetko. Dovidenia na budúce.